Čaute všetci. Takže k nám prišla menšia búrka dažďová. Aspoň vidíte. Ty kokos. Pojďte, ako nás leje. Kokos. Jaj. No, mor. Počkajte. Ježiši Kriste, aj z túto kameru. Kúkajte sa. Jak prší. Kokos. Ježiš, ani to zaostriť nechce. Ty, jak prší. Kokos! Prepačte, to pišti, prepačte. Ty kokos. Ty kokos. To keď počujete ten húkot, tak to tak leje. Ty vole. Zaostrí. Prepačte, s tým vrzgám. To tam je, kámo, jaký malý hurikán. To čo je tam dole? Tak kámo. Tak to je jaký daždisko? Ty vole. Ako, dámy a pánovia, sme boli na pice. Ako na pizzu sme boli. A sme videli také mračno a začalo chcať jak bulo. Tak to ti šíbe. Ty kokos. Ty vole. To čo je tam na zemi? To čo vidíte na zemi, to biele, tak to je voda. Čo ti dáva? No vy to vidíte na kamere úplne nič, ale tady to leje jak bulo. Bože, aj zaostriť mi to nechce, ty posrané klapky mi to bránia. Kámo, úplná hmla je na kopci. Taká ako dažďová. Taký poprach proste vody. Kámo. A teraz to najlepšie ste asi videli. No už to odchádza. To bola taká veľká priamka. Hej, aj už ma to sere tá kamera, ak mi to zaostruje, tú postranu hento. Ty klapky, ty, tak to ste teraz museli vidieť, jak to frklo. Teraz budú ty všetci hovoriť, ty kokos, čo si v živote nevidel toto? Ty, ale tak to tam dobre teče vody. To ste ho videli, ty kokos, to bol iný frajer, jak tam chcel a on tam normálne išiel, ten šéf. Prepáčte, som si oči jednou hentu utieral, lebo som mokrý ako hovado. Kúkajte, jak to tam vyzerá. Ty kokos, sa už to odišlo. To čo tam je? Kámo. Čo ti dáva? Kúkajte, aký som mokrý. Jaj. Teraz idem z druhej strany, počkajte chvíľku. No tak už som tu. Som na povále. Počkajte, ja vám trošku... No takto to vyzerá. Presne teraz takto. Vidíte tamto biele, tak toto tu bolo u nás. Počkajte, aby som trošku otvoril. Takto. No takto presne. Takže tu vidíte. Čiže len takto už zatvorím. Chvíľko sa len takto otvoriť. Dúfam, že sa ešte blízke, ty kokos, to by bol iná paráda.
Hej, kamo, teraz keby hej, tam uprostred natáčam, keby šlo ho blesk, tak by to bolo brutalita. Lebo len tak prešlo, tak som rýchlo na rýchlovku som vám to chcel natočiť, prepáč, ja som si grdol, že som chcel vám to na rýchlovku natočiť, nebo už trochu moc netočím. Ja som vám zatiaľ chcel toto natočiť, nebo prišiel taký veľký dažď, aj hrmelo, ale nevidel som blízkanie. Ty vole. Ja hádam, že sa teraz blízko. Hej, čo tam idú s týma kuframa? Vidíte ich tam dole? To s kuframa idú a mokrí budú jak hovado. Aha, duha! Ty kokos! Duha je vidieť. No tak si uvedete, že všetci hovorí, Ježišmaria, prosím vás, ty by nevedel v živote duhu. No určite. Tak sa pozrite. Je tam je duha. Vidíte tam tú duhu? No fuj! To čo je? Fuj. Sú takí mŕtvi chrobáci. Ježiš, možno zase tu mám také, no. Tak, dobre. Ty kokos. Sa už neblízke sa mi dá. Ty, ale dobre fúči. Blízkne sa nebo tam, nebo nie. A trošku na mňa klape. Teraz to smrdí jak hento. Jak proste, jak hento, jak sa to povie, seno. Ty, aký prievan. Tento dobre som kokos, ten tam s tou motorku dobre išiel. To sú takí debili more, že tak idú rýchlo. Víš, prepáč, že som povedal slovo more. Prepáčte. Ale som zatvoril na chvíľku, aby nám to nechcelo. A tak to je to lepšie vidíte. No ale to sa asi neblízkne, sa mi zdá. Toto som nevypraví. To hrmelo? Tak to závidel sa možno blízko. Alebo kde sa to blízko? Blízkalo sa vôbec, nebo nie? Ale sa vôbec aj blízkalo, nebo ne? Čo tam zabíja? A kde sa to blízka? Tu mi nehovorí, že tu sa neblízky, ma rovno porazí. A to hrmí tu, to hrmí tu. Jej, trošku zatvorím, lebo prší. A to ešte furt chčije, to ešte neprestáva furt. A vidím, že sa už trhajú mraky a vidím dve dúhy zase. Možno nejaký kšítkovia, nebo jak sa im to povie. Škriatkovia, nebo jak sa volajú tí, čo majú tí štyrvistky hento a ten zelený klobúk, čo sa šmykajú z tej duhy dole. Keď by ste vedeli, jak sa volá, tak mi to napíšte do komentárov. Prepáčte, bola tu moja sestra, sa pýtala, že čo robím. Takže tak. No som tu, ty vole, to je aký veter vonku.
Prepačte, som ma stopil, lebo nič sa mi otvorili dvere. A teraz fakt bez prdele. Prepačte. Prepačte, to bude tak vrzgať, ale to máme také postrané žalúzie. Počkejte. Ty kokos, toto tých žalúziek, toto mi robí nervy, aj keď som vám natáčal ten dážď. Vy to vidíte také... Ty, už sa tam vyparuje. Kokos, to tam dobre chcelo. No, takže vidíte, že menší dáž už zmizol a prepáčte, že som vám to proste nenatočil skôr, ale sme skladovali motorku. Skladovali sme proste motorku a tak. Proste. Takže pokiaľ sa vám video páčilo, zanechajte like a odber, nejaký ten komentár a ja sa s vami učím. Čaute.